Čaute, ja som Damian Kňazie a vítam vás u Nejak v súboju. Čaute, ja som Adam. Ja som Samko. Ja som Mecho, mňa poznáte. Vážne žentých. YouTube nemá. No ten to YouTube nemá, ale chcem. Ja mu ho spravím možno. Nie, Echo, nespravíš mu ho. Vidíš, aký je malý. Echo, a kameramanka, jej kanál. Ona nemá kanál, ale spravím jej ho. Aj mne. A jak sa bude volať? Než blábotiežka. Ninine bláboty. Takže kameramanka Nina Blaboty.sk. Ninine bláboty. No Ona dobre, je kopačky. sme pripravení. Job. Takže Ready. musíme sa rozdeliť. Ja už som to rozdielal, je to ja s Damianom a Adam, teda Pikachu s Samkom. A Echo, kedy sa odhalíš? Normálne. No dobre. Echo, kedy sa odhalíš? Keď sa mu bude chcieť čúrať. Ty si prostý. Ale ja chcem ísť dávno. A vy už ste odhalili, Ja nie, ale to nevadí. No ako točím vlogy, takže hej. A ty si... Ja sa chystám natočiť vlog. Práve. Urobím si ďalší kanál. A však dám si vlog. Však vy už ste natáčali. No Tu ale dáš. odberov! A vyšli komentár, čo si mi napísal, ja som ti ho zmazala, aby si vedel, to sa dá zmazať. Ja viem. Ja som zmazal jedno video, kde ma vôbec nebolo počuť. Čo ti nešlo? Vlog Scroat a ja som tam mal úplne naplné a to bolo... Hej, čo ti nešlo audio? Ale tam ma nebolo počuť, lebo tá pesnička z hry. A ten Do toho auta. Hej, Dobre, Echo, spánkoj ty. hej, Tu, Echo, a majú tam. Prečo? Echo. Prečo musím byť zmesím furt? To je sam... Tu. Kamera na ňo. Ada, prečo ste natáčali A vy ste natáčali z Echo video, Adam? Natáčala som z Minecraftu. Áno. Explorer. Minecraft. Explorer. A čo ukazuješ na mňa? Máš ukazovať na ňo, ale to je interview. No dobre, aby tu nebol taký skej. Ale kameraman by nemal rozprávať, tak buď ticho, dobre? Nina, blaboty idú do stred. Ninine blaboty idú preč. Nie, ja budem na jednom... Ja ty sa musíš veď pohybovať po mape a všetko točiť. Toto je koho pištol? Ma. Nesi ho. Ma. To je ma. To je Echo Strikerova. Hej, chceš podpísať Jaká Pišo? pekná. Oddycha. Podpísať Pišo oddycha. No. Hej, dám ti podpis zadarmo. Ako dám. No dobre, Dám ti podpis zadarmo. Echo, Ale odo mňa. môže sa začať? Jo. Ale Tak. nechcem byť zmesím. 3, 4, hráme. Nie, počkať. Tak vy choďte tam, Rozdeluje to Damian. Ja som to rozdelil. takže vy dvaja pôjdete tam a my sme tu. A prečo ja musím byť každý kost? Echo, Áno. otočte sa mi, prosím. Prosím, otočte sa mi, že vám nič nespravím. Hej, veď daj si tú herku. Čau. Môžeme? Čau, to je taký samodravý. Dobre, nie, blabotka, čmony, panaka. Di. Natáčam. To nespadlo. Lele. Poďme natáčať, poď. Poď natáčať. Tak beháme tu po ihrisku. Na jednej ulici sme. Neznáme. Tak tam
Dajme echo. Dáme ho. Sám sa to dostal! Sám to dostal. Ale to sa nedá, keď som ja Hej, Ja som mal ešte jeden nápoj. tu je označený. Vlastne ja som... Tu je označený. No videl som mu tá ťažká prekloba. Ja chcem byť teraz s Lucky Minim. Ale si to sám kon. Označený. Nie, s Lucky Minim. Ešte. Hej, vy ste boli tam a ja som sa takto na vás díval. Cez toto som sa na nich takto díval. A teraz, toto je koľko ty vás súboj? Ako prvý. Mali ste aj na vlaku A zatiaľ to... ihrisku? Áno, boli sme na ihrisku, len ja z toho nemám žiadne náboje. Vtedy tento kanál neexistoval. Natočím ťa. Ahoj. Hej, tak počkaj. Počkajte. To je čia tá zelená? Jakub, baba. Jakub, môže to zrušiť, za chvíľu začneme znova. Prečo? 4 kola. Nie, nezačínajú od znova. Poď rýchlo, priprav to. Ja sa idem ukempiť. Hej, robím bombu, počkaj. Ja si dám ukempiť. Pozri. Víš, čo je tam? No, babo. To je Nelkina sestrička. Dobrý. Babo. Ty natáča, nesi. Kamoška. Juju, natáčam. Hej, Nina. Už je pripravený pán na bráne? Ready? Brili, tu, poď. Tu, poď. Go, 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 go. Teraz sa začína. Kúpni sa na mňa. Hej, Nina. Toto musí byť ale vojna. Počkajte. Uja by si zrazil motorku, keby si ju nedal prieč. Damian, mňa už to nebaví. No dobre. Teraz... Natáčam ja. Takže... Dobre. Asi nič nevidíte, ale... Musím si spraviť bombu, počkajte. Hej, kto chce byť kameraman? Dobre, takže teraz vedie Samko. Počkaj. Natáčame? Áno, natáčame. Ale Ale kto drž mi to. zanesie? Hej, odlož si pištol a drž to. Idem. Ide. Ti to padne. Dones mi ho. Ja natáčam teraz. Levantame. Nelly. No čo? Samko, teraz už s tebou. Aký máš pocit, Adam? Dobrý.
A keď som niekoľkokrát prehral. Ale teraz už som s tebou. Dvakrát ste prehrali. Teraz už som s tebou. Ja mám navyše bombu. To som ťa zabil v dvoch kolách iba s bombou. Teroristi vyhrávajú 2-0. B. Ideme. Dobre. Ty sámkovi. To je môj jeden. Adrian, až si mi ďalšie 2 strátil, ťa nakopám do prdele. No a ty si bral z mojich nábojov, takže... Koko, zase to začína. No poďme ďalšie, presne vyberú do lúka, rozjeme sa a odíde domov. Na poď kočičku. Kde? Kanál. Bola na YouTube. Toto je náš Belmondo. A koľko má Je celkom rokov? pekný. Tedy koľko má mesiacov? Čo ja viem. Ale Batman má strašne veľa. Áno, je to také hravé, tento Belmondo. Lebo je ešte malinký. Oj. Belmondo. No dobre. Ja si ho chcem zobrať domov. Nemôžeš. Dobre, takže Echo potrebuje náboje, takže nemôže. Ja si ho chcem zobrať domov. Takže malá pauza. No to som ho. No dobre. Echo, chceš náboje? Ča. Gýbam. Yes. Počkaj. Husolako, tie pištole. Belmondo, poď sem. No ideme sa spívať. Dobre, Bugaj? požičal som Echovi náboje, takže ideme. Belmondo. My máme teraz tam spawn point. A ja čo? Ja som sám? No, Prečo? preto. Musíš nabrať skúsenosť. Čahaj tam. Jak psovi. No dobre, ideme. Samko. Dobre to vidia. Áno, je to vidieť. Dobre. Dobre, ja si tu niekde... 3, 2, 1. Go. Jak tam šumí. Máme Echo. Damian. A Echo to je. Echo. A Damian. Jaze. Pikachu? Je tam. Dobre, hele, a už je sám. Ja potrebujem nabrať náboje. Kto bude teraz natáčať? Toto je môj. Lebo on je najstarší a má najväčšie skily. Ja ešte budem natáčať. Nie, úplne skáčem, už by som končil. Dobre, takže dneska to už stačí. Dobre sme si zahrali a Ideme si dúfam, že dáte aspoň 3 lajky. 3 lajky. Takže čaute.